V Alexia Clinic využívame modernú technológiu, ktorá pôsobí jemnejšie oproti starším technológiám, ktoré pôsobia nárazovo a môžu spôsobovať bolesť. V Alexia Clinic využívame cielené ošetrenie rázovou vlnou, ktoré je bezbolestné. Aplikáciou rázovej vlny sa snažíme dostať ku bolestivému tkanivu. Tam sa podporí prekrvenie a naštartujú sa prirodzené regeneračné procesy v tele. Rázovú vlnu využívame pri mnohých problémoch, medzi ne patria pätová ostroha, výrastky v ramennom kĺbe, tenisové, golfové lakte, svalové zranenia a mnoho ďalších. To, koľko sedení je potrebné absolvovať, je vždy individuálne, ale väčšinou je to tých 5 až 7 sedení. Ošetrenie rázovou vlnou nerobíme, ak sa vás týkajú niektoré z kontraindikácií, ktoré si prejdete s fyzioterapeutom na vstupnom vyšetrení. Po ošetrení rázovou vlnou nie sú nejaké výrazné obmedzenia, ale určite by sa mali klienti vyhnúť nejakej extrémnej fyzickej záťaži.